že ako som vravel cechovníkom, trochu som sa vo vlaku nudil a tak som napísal program, ktorý vyrieši blížiaci sa event so spájaním kryštálov. Ak ste ho už hrali, tak ste si asi povedali, že by bolo dobré vypísať si všetky kombinácie a proste vybrať tú najlepšiu. No ak ste to naozaj skúsili, zistili ste, že ich je toľko, že sa to nedá ani napísať na papier. V skutočnosti som zistil, že ani počítač ich nedokáže všetky vygenerovať naraz. Tento borec Muingcat spravil nejaký program, čo to nejak optimalizuje, ale nedáva najlepšie riešenie, ale ani nie nepoužiteľné. Dokonca to jeho program za vás aj vyplní, ale ja nemám rád, keď sa hra hrá za mňa, na čo to potom hrám. Ale robte ako chcete, mne je to jedno. Jeho video som dal do popisku videa. No neodbočujme, ja som vedel, že sa to dá spraviť lepšie. Vysvetlenie pre programátorov, rekurzia nedobiehala, dynamické programovanie pretekalo a Cache zamrzal. Avšak použitie všetkých troch prístupov súčasne ako tak fungovalo a to si teraz ukážeme. Program si treba stiahnuť, asi dám do popisku nejaký link alebo vám ho pošlem rovno vo Forge, stačí mi napísať. Som si istý, že ho bude Windows blokovať, pretože je to exe súbor a on také nemá rád, zvlášť keď sú od neznámeho autora. Samozrejme, že to exe je bezpečné, ale chápem, ak mi nebudete veriť, v takom prípade ho samozrejme nepoužívajte, mne je to jedno. A ozaj, ak máte nejaký antivírus, tak ho zrejme tiež zablokuje, z úplne rovnakého dôvodu. Ja si ho preto vypínam. Radšej si dajte program do samostatnej zložky, on totiž bude vytvárať Cache súbor. Ten môžete kedykoľvek zmazať, on si tam len ukladá výsledky, aby na budúce bežal rýchlejšie. Keď program zapnem, vyskočí na mňa toto zastaralé rozhranie. Ale mne to stačí, ako vstupy to berie počty voľných kryštáľov, zamknutých kryštáľov s horným kľúčom a zamknutých kryštáľov s dolným kľúčom, tu je logovacie okno, ale to vás nemusí trápiť, no a tu dole bude optimálny postup. Event ešte nezačal a preto použijeme niečo z tohoto videa. Ja som si zvykol vyhodiť 10 voľných kameňov, ale vraj sa odporúča len 7. Tu ich je voľných 10, ukážeme si to na zelených kameňoch. Najprv vyplníme voľné kryštály, máme tu jeden level 4, jeden level 3 a 2 level 1. Teraz môžem ísť podľa For Helpera a len opísať tieto hodnoty alebo si to proste spocitať z mapy. Vidím, že je to 2201 a 2012, takže sem vyplním 2201 a 2012, používam na posun tlacítko Tab, ale to je jedno. Potom stalcím proces. Začne mi to vypisovať, co sa deje, to nie je podstatne. V závislosti koľko kombinácií tam je, to pobezí rozne dlho. No nakoniec to vypluje výsledok. Tu môžete vidieť, koľko sa dá najviac zarobiť kľúčov a tu je správny postup. Optimalizuje to nielen kľúče, ale aj odmeny z rozbitých zamknutých kryštálov.